Časť sídliska nad jazerom, Gagarinovo námestie. V blízkosti Bila, Fitko, Amorová cukráreň, rieka Hornát, cyklodráha, škôlka, škola a pritom pekný, moderný byt. Poďte, ukážem vám ho. Byt má rozlohu 64 m². Rekonštrukcia z roku 2022 je moderná a kompletná. Zahŕňa vrátane elektrorozvodov aj kvalitné vybavenie, protipožiarny alarm, klimatizáciu, bezpečnostné dvere, optiku, zasklenú lóžiu. Byt sa predáva zariadený a je v stave prísť a bývať. Pred bytom si dokonca zacvičíte a celý dom je bezbariérový. Ak sa vám tento nádherný byt páči, volajte, píšte.